Tak chalani, 4 minúty na prípravnú základňu, teda na prípravu základne vám už bežia. Na to chalani z Poruby si už jeden titul ligový tento rok nesú so sebou, ktoré sú víťazi Hornonitrianskej hasičskej ligy v klasickej kategórii. Dnes tam môžu ukázať, ako im to pôjde na športovej. V Tepliciach im to minulý týždeň moc nevyšlo. Dúfam, že im to vyjde tu. Takže sa necháme takisto kýhať palce ako všetkým ostatným. A pripravnú základňu teda Rakša muži, potom Turčiansky Michal muži, šport, potom Bartošova Levotka muži klasika a Poruba muži klasika, Vlážovce ženy šport. Moja vysvietí dáno, jak zobere na povrch mi pripomína naše športové začiatky s 1.5. Zobere z Maročky. Ak vám to tak hovor. Majo? Skromnosť. Košikár mal originálny nápad, zakryť si tu začiaci pásku lopatou. Nič lepšie po ruke nebolo asi však. Jana Handra. Ale mnohí z nás to poznajú, ja som takisto behal nejaký ten roček kôž. Beháme prvý raz dosť. Mesiacov páskou daždi, to je naozaj bieda. Ja som na to vymyslel taký lepšak, že šmirgovú schodovú pásku a potom som mal ruky dorypané ako... Neviem čo, bola to katastrofa, takže... Isto tá lepiaca páska na savici veľmi pomáha tým košikárom uchopiť tú savicu, ale keď prší a navlhne to, tak to je skôr na škodu ako na pomoc. Tak si treba pomáhať, ako sa len dá, či už nejakou handrou alebo tou lopatou cez savicu. Chalani z Poruby majú veľmi šikovnú a rýchlu naberačku, takže keď si sa pozerajte, Zase je to tu, chlapci, ja sa na nich teším. Nepočúvajte, A budem ticho nemým, nepočúvajte. aby to nedopadlo ako naposledy. Máme veľmi šikovnú nalievačku. Máme dobrého savičára. Máte trému. Počkaj. Savičár. Tak, hej. Co ty robíš? To dokručil ako. Ja? Maťo. Ja? Mokrá je do piče. Mačací disk. Mačací disk. Dobre, Juro, bohatý, že je no. Žiadny nemám disk. Mačiacký disk. Je to. Lopatou naleješ do mašiny, nabereš? Hodíme na ten. Samozrejme sme na turčianskych stranách, takže čo očakávame? Nič. Dáno má ten nožík, keby dačo. No, Dáno má ten nožík? Nie novú. Dáno má všetky 3 nové, Dáno nemôže mať nožík. Ešte pol minútky. Dáno nemôže mať nožík. Ja môžete. Môžeme? No takže chalani z Poruby z Hornonitrianskej hasičskej ligy už pomaly budú finišovať prípravu, alebo už aj finišujú, už budú mať hotovo, takže za chvíľku si bude možné poletu lopatu do savice. Po nich Rakša muži, športová kategória, potom Sotovce muži, nie to je Rakša, namiesto Turčiansky Michal, muži šport, Bartošova Levotka muži klasika, Poruba muži klasika, Vlážovce ženy šport, potom majú zase Sotovce muži klasika a potom Pani Poruba, muži, Hornonitrianskej hasičskej ligy, vyššiu číslenke, nech sa páči chalani. Dobre. Dobre? Poďme. Leťkári na miesta prikročí. Ak som vrál, tá lopata na savici pomohla a naozaj ten košikov famózny a voda nám ide dobre. Poď! Ajajajaj, tam bol obrovský prestrek na tej pravej strane naozaj. Voda pekných 7,5 sekundy zo stroja, mašina to naozaj krásne vytlačila a výsledný čas píšeme 15.00 pre Porubu muži
Ale na tej ľavej strane to bolo rýchlejšie a to 14-12, čakal som, že tam pukne ešte 13, ale ľavá strana 14-12, pomalší 15-0-0, pravý terš a to je výsledný pre chalanov z Poruby.